Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Začína nové kolo. To sa deje vždycky v útorok, ale dneska už je streda. Betel. Niečo ako tabak. Bitka na Bielej hore. Toto je Andy Warhol. Živočích. Leze, trnucha, orcela, krevetka. To netuším, čo to je. Sich severný po česky. To je Španielsko. Karol IV. Karlštejn? Nie. A nenechal Karolova koruna. Zbytočná strata. Ktorá skladačka patrí k veľkému obrázku. Dva kruhy máme všade. Tu je príliš veľký. Tu nie je. Takže Bčko, Cčko vyhadujem trojuholník. Chýba Ečku. Zastáva mi ADF. Takéto dve malé tu nie sú. Zastáva mi DF. Nie, AF mi zostáva. Trojuholník máme. Koliečka. Sa mi zdá byť nejaké malé toto. Veľké malé. Rovnaké veľkosko vyzerá toto F-ko. Dobre. Katalánsko, Španielsko. Ktoré väzby patria medzi meké väzby? To netuším, čo to vôbec je. Asi niečo z chémie. B1, V2, V3, V4. Takže máme tam čo, aké to je zviera. Neviem, čo to je mačka, to nebude. Že by mačka. Mačka krát pes rovná 28. Taký sú dva druhy psov. No to bude zaujímavé. Tak čo s tým robiť? Keď pridáme jednu mačku, tak to bude 32. No 32. 7x4 môže byť. Mačka 4, 5, 7. 4x7 je 28. Ale 5x7 bolo 35. Keď som to prehodil, 7 mačiek, 4 a psi. 7x4 je 28. No to by aj šlo. Takže mačka 7, ten prvý pes 4. Potom doga, bulldog bude 1, keď to vynásobím 28, je to také niečo? Je. Prostredie, ktorým sa šíri svetlo, sa nazýva optické prostredie. Tu môžem ten život získať späť, 3 otázky. Aký zámok? Nový hrad, Detenice, Bylina, Troja. Netuším, je to Apolónov chrám. Apolónov chrám. Pán prstenov, Tolkien. Kto dojde k miske s jedlom? Tak ideme to od konca. To ide nikde, tady, takže musíme ísť tady to. Sem sa dostaneme do tohto, sem, do tohto. Vyzerá mačka. A možno, že bude viacej možností. Takže mačka sa tam dostane. Do tejto oblasti dostane iba mačka. Myš má šancu sa tam dostať. Áno, mačka a myš. Mačka
Aniž to je tu. Život späť. Smart home. Toto by mohlo byť. Aké číslo? Derivácia je zložitá. Exponenty neznám. Sauna je zdravá. Erupcia je sopečná. Prvé písmená 10. Hlavné mesto. Santo Domingo, Paríž, Tbilisi. Ako sa menuje hlavné mesto? Santo Domingo. Dobre. Zámok. Kolodeje, chýže, mora, nebude, neviem. Najväčšie vodopády, najvyššie vodopády na svete. Andelské, Niagarské. Najvyššie. Tam je Andelské. Anielské. Tankový prapor, tuším, Denny tam bol. Čo by si dali na miesto otáznika? Padla k člnu sama ako volant k autu. Dčko. Jackpot. Pocophon. To netuším. Samsung Xiaomi. O Samsungu som to nepočul. Majster a Margaretka. To by mal byť Bulgakov. Dobre. Dva dieliky mám z 8. Johnny Deep nehrá. Kde? Stmievanie. Karlík a továrna na čokoládu. Dáme stmievanie. Ako sa volá jediná priateľka Forresta Gumpa? Jenny? Ostatných mám. Zámok. Ledince. Ledince. Živočích. Rak. By som dal, že to je. Ludvík Jagiellonský. Anna. Dobuska Mária. Anna. Maria Habsburská, Ludovík Jagiellonský. A Maria Habsburská. Vodca Kaledara 2020. Kim Jong. Kim Jong-un. Kim Jong-un. Aké zviera, to by mal byť delfín, nie? Kepolák Berua, že by delfínovec a má sezónsky. Gwen Stefani, nájdeme. Tam je cool. Nie. Vyknutý milovať ťa. Zvyknutý milovať. 3 životy. Voda H2O. Aký papúšek a takýto farebný mal byť. A? Ako sa nazýva táto kombinanta? Fujiyama. Kilimanjaro. No dáme Kilimanjaro. To je Chorvátsko. Najväčší oceán je Tichý.
granátové jablko. Na jablko má taký iný tvar. Figa, že by. To je príliš veľké. A je to figa. Toto je Nemecko. Čísel dostaneme brok, takže Bčko ide z trojky. Takže dostala to a toto a R. A R je 5, 3, 5, takže toto. Jak to je možné? Ešte, aká to mám odpoveď? 1, 5, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 4, 4, 4, 4, 4, No je to jednotka. No tak je to jednoduché úlohy. Som pohorel. 7 krát 7 6 3 5 7 plus 2 je 9, minus 3, 15 plus 4 je 19, minus 2, 8, minus 1, 19, minus 4 je 15. Notická poznámka. Malajská hviezda. Malajská hviezda, to netuším. Projektil je strela. Ktoré slovo vznikne? Takéto, to by mohlo byť K. Takto s bodkou. Takže musí to byť niekde na kraji ko. Koko, môže byť kostnice, kostelnice, kost. Kost, bude to určite, tak ideme toto. To je I. Kosot. Kostelnice. Sot bude všade. A potom to je 2, 4, 5 písmeno. 1, 2, 3, 4, 5. A 5 písmeno je I. S jednou bodkou. To je I. 2, 4, aha, čo môže byť konvice. 1, 2, 3, 4, konvice. Čo bude na miesto otáznik? Štvorec sa posunul sem. Toto sa posunulo sem. Táto oblasť by sa mala posunúť sem trošku. Že by tu malo byť modré a bledozelené. Takže modré v rohu nikde nevidím. Ani na jednom obrázku. Ako keby si to prehodili, tento štvorček s týmto štvorčekom. To išlo tam, to išlo tam. A tento štvorček, čo je tu. A tam to už nepasuje. A keby som to šiel takto, že posun o dva, posun o dva. Posun o dva a do rohu modré nemám nikde.
otočka, otočka o koľko stupňov. Začína tu, keby som to otočil, tak to bude o 180 stupňov. Až otočím to takto a ešte raz, takže toto sa dostane na túto stranu. Zelená. A musí tam byť. Aj táto, lenže. Kde mám na kraji? Toto je na kraji. Na inom. Aj tu. Mali by sa zachovať tie, len sa otočiť, že by trojka. Trojka. Čo to je? Sikorka, nie, kardinál, si myslím, strnatka. Strnatka. Nie, peľuťové bábočka. Nemám opäť nič. Bábočka Feniková. Nie. Peľuťovec. Šibre pás. Stejbomý pás. Peľuťovec. Posledný život. CMZ. Teraz Rakúsko. CMZ. Švajčarsko. Švajčiarsko. Nie. Rakúsko. Tak, veľa som sa naučil.